Je 5:30 ráno. Zoberiem vás so sebou do Los Angeles. Odstupujeme si to, koľko mi to bude trvať, aby som sa dostala do hotela. Let trvá približne 16 hodín. Nespala som vôbec dobre, asi 4-krát som sa zobudila v noci. Psychicky ani fyzicky nedá pripraviť, prisahám Bohu. Zvládnem to. A musím za 15 minút odísť z domu. Štart. Wish me luck. Môj Bože. Ja už ledva žijem. Kriste Pane. Som v Los Angeles. Že mám za chvíľku výhľad. Ideme si to stopnúť. Dam. 22 hodín aj 13 minút. Čo vám poviem? Bolí ma celé telo extrémne. Ruku neviem zodvihnúť. Viem, ale bolí sa. Ukážem vám výhľad. Toto je výhľad. Tu je bazén. Proste keď vidíte, že vonka je takéto krásne počasie, kde je tu, koľko je tu hodín? OK, 5 hodín tu bude. Ste v Kalifornii a najradšej by ste proste išli vonka, ako to tu poobjavovať, lebo v tejto oblasti som ešte nebola. Ale proste to už nedám. Ja by som ledva vôbec niekde odkráčala. Ja jedine tak, čo môžem ísť spať a možno dačo naplánovať na zajtra. Keďže toto je trošku dlhší layover. Takže